dámy a páni. Ako obvykle, aj dnes tu máme pre vás skvelý program. A môjim hosťom bude kto iný ako fenomenálny Horst Fuchs! Ahoj Horst, ako sa máš, kamarád? No poďme na to. No Horst, mám tu pre teba úžasnú novinku. Je to dokonca z ďalekého Japonska. Je to multifunkčný budík. Premieta hodiny, hráčkovo rádio a je to využiteľné všade v domácnosti. Predvedieme si to. Pozeraj. Myslíš vážne? Počúvaj tú nádheru. To je fenomenálne. Premieta to dokonca čas. To je neuveriteľné. A koľko to stojí? Toto stojí iba 100 000 eur. Nemyslíš vážne? Ale to ešte nie je všetko. Ďalej, k tomuto dostaneš zadarmo skvelú PVC trúbku. Trúbka môže slúžiť na šikanovanie spolužiakov. Alebo ako multifunkčná pomôcka na posilovanie. Pozri si, je psa vyrobená z ľahkého materiálu a má vybrúsené hrany, takže ani oko ti to nejde. Takže toto sa naozaj oplatí. Ale to nie je všetko. Ďalej tu máme slúchatka. Tieto slúchatka používali už starí čínsky tankisti. Čože? Povedz niečo, Horst. Nič som nepočul, vysvetli. Haló, Horst, počuješ ma? Nič som nepočul. Ale to samozrejme nie je všetko. A stále za tú istú cenu? Áno. No to nemyslíš vážne. Ďalej tu máme... Hej, a čo ja? Tento Prosím nožík... ťa, môj zlatý, scéna na budúce. No, tak ukáž nám ho. No. Nožík z kvalitnej švédskej ocele. Že môžeš víno s ním otvoriť. Máš tu víno, Horst? Prepáč, zabudol som. Ja som sa spoliehal na teba ako obvykle. Je tu všetko. Toto však nie je už také bezpečné voči spolužiakom. Dobre. Máme tu tieto hodinky. Neuveríš, čo robia? Neuverím. Ukazujú čas. Máš si ho aj nastaviť presný čas, ako je to v tvojej krajine aktuálne. Tak toto sa naozaj oplatí. Ďalej tu máme kúsro pre policajtov. Vždy si chcel byť ako v tých hádzkách. Dojsť do baru a povedať, že dobrý deň, polícia. Bol to tvoj sen. Ako to vieš? Tu máš aj toto kúsdro. No to je neuveriteľné. Máš ešte niečo? Tento kalkulačku. Vieš, koľko je 17 krát 17? 28? Tesne. Táto kalkulačka to vyráta za teba, ak nebudeš vedieť. A k tomu dostaneš aj túto tašku, aby si to mohol všetko odniesť domov. Nájdeš tu rifle. Rifle z kvalitného materiálu, nejdu rozťahať. Sú rezistné. Taktiež tu máme zbraň. Už sa ti niekedy stalo, že ťa niekto prepadol na ulici? Tak to ešte nie. Mne sa to minule stalo. A vieš, čo som urobil? Neviem. Vodovinky! A to stále za tú istú cenu? Je to strieľa. A to nie je všetko. Ďalej tu máme príbory. Príborovú sadu na dezerty. Jedna lyžička, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiestá, siedma. A stále za tú istú cenu? Áno. No ty vole. Môžeš pozvať manželku a 5 detí na koláč. Stále vám to bude stačiť. Taktiež dostaneš tieto kľúče. Univerzálny kľúč, ktorým odomkneš všetko. No skús. Nechcem pokaziť tento nový zámok. Tento zámok som ti chcel dať ešte k tomu ako bonus. A to je špeciálny zámok, ktorý nejde odomknúť univerzálnym kľúčom. Dobre.
to tu pre dnešok stačilo. Myslím si, A že toto nie. všetko dostaneš iba za vynikajúcu cenu 100 000 eur. No. Tak neváhajte, vážení diváci, zavolajte hneď. A toto všetko môže byť vaše. Ale to ešte nie je všetko.